Aha. Mala plná, môžeme zapísať. Prevrátime kríž na ruby. Presne tak. Môžeme ísť. To je pekne atypický slovenský znak, že? To je slovenský znak, to mi pripadá skôr nejaká ona. Panna, alebo nejaký taký oný. Pajac. To bol pôvodne asi nejaký Kristus, vieš? Hej, no je tam tie one. Niekto tam dorobil slovenský znak. Nevidím tam slovenský znak, ty tam vidíš slovenský znak? Ten kríž a ten ďalší, ten menšia palica nad tým. Á, jasné, Ježiš. Ty si Janči teda Hej, no ja tam hľadám tie 3 kopce z toho slovenského znaku. 3 kopce. Hej, no. No čo, Zlatko? Pohoda? Dokázala si to. Už sa čakajú dneska iba prívaly vodičky. Už ide len dole kopec, čo? Hej, tam som nikdy nešiel, tam niekde... Jaj! Čo to je? Čo to je? Taký malý stromček. Neviem, čo sa nepohol. Pol hodina je to dole? No, to bude aj rýchlejšie. A to kam ide dole? Vieš, kam to ide? Sedlo bez ovec. Aha. Je nejaké sedlo. Čezloduch. Stromček si ne? Nebudeme potrebovať potom krb si postaviť, lebo však čo budeme s toľkým drevom robiť, čo na nás naša. Ježiš, to je lolo. Čo by tí psi robili, keby neboli stromy? Aha, Čo by nosili by ľudské škobali? nohy. Poďme dole, Hej, hej. lebo si medaj mňa už prikvačil. Je úplne suché kúty, úplne... Za chvíľu bude aj